Čus lidi, já si tam u dalšího videa z Brawl Star a dneska si zahráme video a už to začínám. Wow. Ok, toto je můj druhý účet. Přivítám vás. Nečumte na ty gemy, prosím, toto jsem našel. Takže už mám Marťana. A na čo jsme najviac přišli je na toto brawlerku. Takže dneska si uvidíme vyskúšať, oskúšame ju a uvidíme, jaká bude. Takže prvé začneme týmito star powerkama a ne, počkaj, prvé si prečítame. Melodies node get 25% counter set movement speed and 16% and wither orbit for 5 seconds. Charge pad match 3. Takže a potom ještě toto. Takže melodies gained 15% shield for ear node, bargaining here, charges, pad match 3. OK, to je dobré. A teraz melody gained 8% no movies speed for age. Note Aubrey hair. Aha. No a toto je Melody's note lasts for 25% longer buffer vanishing. What? Kámo, a ideme na to. Je to Assassin, čo som veľmi rád. No a ideme na to. Takže ideme to vyskúšať. Takže prvé čo máme tie star powerky a no a potrebujeme si dať tady máme 3 noty a teraz keď dám tohle oni mi dajú shield a toto sme najviac prišli. Hovorí po čínsky more, lebo ja ju počujem, že hovorí po čínsky a dáva, ty vole, dávať damage ako fras, kámo. A vidíte? Sú viacej percentovaní. Pozeraj, teraz sú na 5 sekúnd. 1, 2, áno 5. Dobre, ale kamo, keď dám si star powerku, tak budem mať na ďalších 5. A ešte si vyskúšame toho Angela. Ale ja si myslím, že to pohodka brawler. Ja by som ešte chcel vyskúšať veľmi rád Hypercharge na Bibi a tento krásny skin, ktorý je extrémne, ale extrémne krásny. No hovoríte, jak drsne. Dobre, takže ground a ideme na to. Počkej, ja som si ešte mal povedať Hypercharge. Ešte ideme naspäť. Hypercharge. Charlie hovorí. Bibi. A máme tady. Out the bounce. Bibi's bouncing ball first wheel hiding enemies. Takže speed plus 24% damage plus 5% a shield 25 ako každý. Dobre, takže ideme na to. Tady ti moje sluchatka. Dobre, ale kamo, veľký damage dáva. Veľký. Počkaj, ukáž. To je, viem, že kamo, to má takú hustú animáciu, že čum. No ja ich zabijem. Tam ten kameň. Dobre, máme tady Hypercharge. Čo by mali tie dve balóny. Yep. OK. What?
Kamo, keby som robil tak, že... Co to je? Počkaj, čo? Daj mi... Happy! Kamo... Ja si myslím, že pohodka. Dobre. Ešte ideme... na Angela. Sorry. Sorry. Ja... Nie. Sorry. Dobre, som tu naspäť, len trošku omyl. Takže... Máme našho Angela. Dobre, takže ideme. Springfield. Či Springfield? Springfield. Dobre. Fly into the air. One little second. Then here. Riči. Dobre. Ešte ideme s tou melódiou, kde máme ju. Jopa. Ešte si môžeme vybrať veci. No taký nový štýl je Star Dropu, že Mythic. Legendary. Justice Bingo. Jo, vtipné je to. To si veľmi rád zoberiem. Dziky. Máme Marťana 3. OK. Ideme na to. Jedno kolo a asi budem končiť video. Nesrandujem, to je kolo. No tak ty vole, dávaj. No hovorí po čínsky, kamo. No, kit. Shield, mám shield. Haha, mám shield. Debil. Ne, kamo, ne. Ha. Rýchlo, bež. Nice. Nie, ja nemám shield. Nie, on vyskočí na mňa. Ja to vidím. Ja idem preč. Dovi. Pup. Co tak to bolo? Dobre, hurá, už sa zabil ten debil. Angela? Či, kto je to? Ty vole, tady je Baby Shark. Kamo, a táto Baby Shark, kamo, hudba, keď to nabralo start, tak to je také otravné, že ty vole. Čupa pipu ňaňu. A teraz, ja ho zabijem. Miau. No. O, druhé miesto, Polska. Tak. OK. Čo si myslíš na mňa, ty idiote? Kámo, hej, kámo, ja zdrám. Musel som sa spavnúť. Práve pri tých debiloch. Dáme.
Aby som mohol, tak idem stadia. What? Že nemôže hodiť po stenných? Dario, ne, pomoc. To je debil! Nie. Druhé miesto. Ale kamu, vymaxoval som ju? No tak to som ju vymaxoval. Dobre, tak toho videa už by mohlo byť všechno, či všetko a čus. Darti. Prvé čo ešte? Kde mám to video? Brawl Stars. Čo, ja som ho vypal,